A v tejto chvíli bol Memorial Tibora Staňu odštartovaný, takže rovina druhej kategórie na 1200 metrov. Všetci aktéri odštartovali veľmi dobre, aj tam Brajcen spolu s Dodibadom, ale je tam Klpko koní, takisto je tam Marcus Aurelius a Sign of the Zodiac a Wolfili, za nimi je takisto Double Piccolo, takže je to veľmi kompaktné, zrejme zaostáva jedine Yaris a pred ňou Red Mission, inak tých prvých 9 koní je naozaj v jednom balíku, už sa tam prepracoval do vedenia Sign of the Zodiac, ale je tam veľká tlačenica, je tam Brajcen, takisto z vonkajšej stopy sa snaží medzi prvú trojicu prejsť Lumpík. Takže a je tam takisto aj Dodibad, takže Dodibad, Brajcent, už sa tam trošku vytratil Sign of the Zodiac a je tam vonkajšou stopou reprezentant DS Pegas Lumpík, takže takto v takomto poradí kone zatočili do cieľovej rovinky a je to stále Dodibad na bariére, ale teraz očakávame útok aj koní z druhého sledu a teraz zasa Sign of the Zodiac chytil druhý dých, Biarritz pôjde zvonka, je to však stále Dodibad a Sign of the Zodiac a teraz prichádza Biarritz, Dodibad, Biarritz, Sign of the Zodiac, alebo Dodibad, Sign of the Zodiac je prvý, Dodibad, Sign of the Zodiac zvíťazí v týchto dostihoch, Dodibad druhý, Biarritz tretí a Roddy Queen, Red Mission.